Nemilosrdný drogový díler Iceman? Môžete ma volať Ice. Ohrozuje jeho biznis. Mám pre vás hru, ktorá sa vám bude páčiť. A on nemá na výber. Zmení sa to na vojnu, ale my vojnou nič nezískame. Aby ochránil svoje impérium, musí urobiť to, čo vie najlepšie. Nie, nesiahaj naň. Máme svojich šéfov a plníme rozkazy. Steven Seagal. Vykonávateľ. V piatok o 20:25 na Pluske.